Dovoľte mi, aby som sa predstavil. Som pán kňaz a to, čo bude nasledovať, bude vyzerať skôr ako kázeň, než prednáška. Keď nie je budúcnosť, ako môže potom existovať hriech? Sme kvety v smetnom koši? Sme jed vo vašom ľudskom stroji. Sme budúcnosť. Vy ste budúcnosť. Aj keď sa text javí ako biblický, v skutočnosti ide o slovu z textu piesne God Save the Queen od Sex Pistols. Možno si budúcnosť vybrať, možno si zvoliť to, čo bude. Tento problém už riešila Eva s Adamom na samom počiatku čias. A ako to dopadlo? Eva postupovala podľa rád algoritmu. Algoritmus Eve ponúkol jablko a ona ho poslúchla. Evidentne nebola v hadovej karnivore signál skupine, lebo potom by zjedla toho hada. Otázkou je, či v tej chvíli mala Eva na výber. Aj po tak dlhom čase je pointa legendy vždy aktuálna. Slizký a pokrútený algoritmus nám stále ponúka krajšie a krajšie jablčko. Ťažké odolať toľkému dopamínu. Otázkou je, čo si v skutočnosti vyberáme dobrovoľne a čo musíme na silu akceptovať ako fakt. Nevyberáme si alebo nemáme možnosť si vybrať miesto narodenia, gény, rodičov, spolužiakov, učiteľov, problémy a choroby. Ale môžeme si vybrať budúcnosť, vzdelanie, partnera, bývanie, zamestnanie, tovar či služby. Aj z tých pár vecí, ktorých máme možnosť vybrať si a rozhodnúť sa racionálne podľa seba, nám ovplyvňuje naše rozhodnutie, naše prostredie a množstvo okolností, ako sú rodina, spoločenský konsenzus, kultúra, alebo už spomínaný v úvodzovkách algoritmus. V tomto prípade je aj otázkou to, či je nutné si stále niečo vyberať. A či výber je konotovaný potrebou alebo iba rozmarom. V čase alebo vo chvíli, keď sa k Eve priplázil had a ponúkol jej jablko, mala Eva možnosť ignorovať ho? Odmietnúť
možnosť voľby? Nerozhodnúť sa? Veľmi úzkým javom sprevádzajúcim výber človeka je kognitívna disonancia. Nesúlad postoja a správania sa človeka. Elementárnymi vplyvmi na vznik kognitívnej disonancie sú poväčšinou známe faktory. Závisť, pýcha, hnev, lakomstvo, chamtivosť, žiadostivosť, alebo len túžba byť lepším a dozvedieť sa viac. Je to hnev? Tak. A teraz ten punk. Punker, výtržník či rebel. Oni tí punkáči vraj vznikli v 70. rokoch minulého storočia, kde si v USA alebo Británii. Aspoň tak to píše Wikipédia. Áno, takí tí oziferkovaní a opyramidovaní pankáči s výstrednými farebnými čírkami alebo pichliačmi určite áno. Ale takí tí rude pankáči tu boli od veky vekov. O tom je reč. No ak vezmem v úvahu, že punk je forma odporu voči etablovanej spoločnosti, autoritám alebo oligosystému, tak potom odvždy tu boli ľudia, ktorí videli potrebu paralelnej alternatívy voči obligatórnym systémom. Je potreba suverenity ľudskej bytosti rozmar? Alebo potreba? Čo viedlo pankáčov, ľudí, ktorí majú potrebu robiť si veci tak viac trochu podľa seba? Je to rozmar? Je potreba? Je potrebou človeka si robiť veci po svojom? Čo je na tom nesprávne? Ak vôbec? Berúc v úvahu, že potreba suverenity nemusí byť potrebou každého človeka, tak potom logickým následkom je vznik paralelných štruktúr obligatórnych systémov. A tieto paralelné štruktúry nám dávajú možnosť opcionality, ktorú v systémoch a štruktúrach obligatórnych nemáme. Tak, a keďže je to kázeň, tak to je všetko. Na záver dodám. V časoch štátnej bezpečnosti, čo nebola až tak dávno, pred zhruba 40 rokmi, nedaj Bože by sa to ešte vrátilo, boli ľudia veľmi obozretní. Nechceli, aby boli sledovaní. Nik nechcel, aby ho sledovali. Agenti, susedia, či donášači. Doba sa veľmi zmenila. Dnes je byť sledovaným cool.
Každý sleduje každého. Nik nesleduje sám seba. Svoje potreby, svoje sny a túžby. A ten najväčší sledovateľ má aj najviac zdrojov a informácií o všetkých našich daňových priznaniach, pohybe i transakciách. A má zároveň aj najviac zdrojov na to, aby nás v čase mieru ochránil a v čase vojny obetoval pre blaho vlasti a národa. Zatiaľ sa to bez toho veľkého sledovateľa nedá, lebo veď kto by potom staval cesty? Alebo dá sa? Môžete sa rozhodnúť. Ďakujem.